Prepáčte, prepočul som vaše ctené meno? Doktor Becker. Vy ste z úradu verejného zdravotníctva? Ak si niekto sťažoval, tak to bude fatálny omyl, pretože ja nevykonávam žiadne lekárske úkony. No. Celá moja činnosť je čisto relaxačného charakteru. Emma a Sisa, čo si s nimi urobil? Ja neviem, o čom hovoríte. Pred pár dňami u vás boli. Emma tu prišla prvá. Áno, Sisa prišla po nej a vy ste im vymenili charaktery. Ale vážený pani, to ja nedokážem. To je ako, niekedy by som si to želal vedieť, ale... No, aby sme si boli na čistom, tuto pán kolega a ja sme právnici. Asi nechcete, aby sa sem dovalil hurikán paragrafov a rozmetal tento váš domček po celom okolí. A ty budeš po zvyšok života sedieť, meditovať a dúmať, kde si urobil chybu. Myslím, že už si spomínam. Áno, Emma a Sisa. Áno. Veľmi sympatické dámy. Jedna potrebovala odblokovať a druhá utlmiť. Áno, presne tak, áno. A potrebujeme, aby si vymenili charaktery naspäť. Ale to ja nedokážem, vážení pani doktori. Pretože pokiaľ sú dámy spokojné za svojim vyladením, no tak ja som tu dále bezmocný. Počúvaj ma, sem ty pustička! Vráť mi moju Emu!